Island. Krajina ohňa a ľadu, ako sa vraví. A bez pochýb je to tak. Drsná krajina, kde si život našiel svoje vlastné cestičky, ako sa prebiť cez tieto živly. A napriek tomu sa píši svojou rozmanitosťou. Predovšetkým v podobe vtáctva, ktoré tu je všade prítomné v rôznych formách. A pre mňa, ako milovníka týchto tvorov, hotový raj. Krajina s množstvom ikonických miest, ktoré každoročne lákajú veľa turistov a cestovateľov z celého sveta. Áno, aj tých som pár počas mojej cesty navštívil. Prioritne ma tu ale priviedlo niečo iné. A to sú islandské lesy. Respektíve ich absencia. Do roku 800 nášho letopočtu sa tu lesom darilo a tvorili zhruba 40% celej rozlohy. Potom ale nastal zvrat, keď územie začali osídľovať vikingovia a v priebehu 3 storočí prišiel Island skoro o všetku svoju výmeru lesov, ktoré boli hlavne v podobe bries nižšieho vzrastu. Dopyt dreva bol enormný. Stavali sa lode, domy. Muselo sa kúriť, ale rúbalo sa aj kvôli plochám pre pasienky. Ešte v roku 1900 bola lesnatosť 1% celej rozlohy. Po nesmiernych snahách posledných dekád o opätovné zalesnenie je to dnes okolo 2%. Aj keď obrovská snaha priblížiť sa pôvodnému stavu ostrova je nespochybniteľná, je to extrémne náročný beh na dlhú trať a zdanlivo nereálna úloha. Musím povedať, že počas cesty po Islande som narazil na viacero oblastí s pokusmi o zalesnenie, ale z môjho pohľadu by som len zlomok z toho nazval les. Silné vetry, neprajná klíma, pôda chudobná na dusík, ale aj voľne pasúce sa zvieratá. To všetko výrazným spôsobom spomaľuje celý proces zalesnenia a potvrdzuje to pravidlo, že keď sa v prírode raz niečo pokazí, tak je extrémne náročné vrátiť to späť. Táto myšlienka ma v celom príbehu vracia 3000 km preč z Islandu do srdca Európy, domov na Slovensko. Do krajiny s komplikovanými pomermi v spoločnosti, ale za to s krásnou prírodou a predovšetkým úžasnými a rôznorodými lesmi, ktorých rozloha v súčasnosti pokrýva zhruba 40% republiky. Teda sme na tom približne tak, ako bol Island pred 1200 rokmi. Okrem toho, že príroda a špeciálne lesy sú to najvzácnejšie, čo Slovensko má, tak sú aj domovom množstva zvierat. O to smutnejší je fakt, že si nechávame toto bohatstvo drancovať, často aj v takých oblastiach, kde by sa ťažiť drevo nemalo. V národných parkoch, v biotopoch ohrozených živočíchov a krehkých ekosystémov. Odlesňovanie vníma veľmi intenzívne, tak ako množstvo Slovákov. Ako to presne bolo s výrubom lesov na Slovensku a ako to je v súčasnosti, som sa išiel opýtať povolanejších, a to konkrétne Erika Baláža, známeho ekológa, filmára a aktivistu. My máme na Slovensku najväčší problém ten, že prevažná väčšina lesov je určená na hospodárenie. To v princípe znamená, že každý strom je určený na výrub. Okrem tých, ktorí sa nachádzajú v prísne chránených územiach, čo sú asi 2% rozlohy Slovenskej republiky. Tak realita je taká, že aj v národných parkoch sa stále ťaží na väčšine územia. Problém je, že všetky lesy využívame komerčne a to potom niekedy v extrémnych prípadoch môže dopadnúť tak, že aj ten les vyzerá ako kukuričné pole a tie hospodárske lesy, často monokultúrne, často s veľkými rúbaniskami, si tie funkcie neplnia. Takže môže sa zdať na prvý pohľad, že Slovensko je lesnatá krajina, máme viac ako 40% lesa, ale reálne veľkú časť by som možno ani nenazval lesom. Môžeme niekde, kde nebol les, vysadiť stromy, ale to nie je les. Les reálne ako ekosystém môže vznikať aj niekoľko storočí. Mali sme teraz problém s tetrovom hlucháňom,
ktorý skoro vyhynul na Slovensku. Takže on potrebuje prirodzené lesy. Čiže sú mnohé druhy, ktoré potrebujú prirodzený les a tie tam nenájdu priestor. Neprežije v vysadených lesoch, monokultúrach a tak? No u nás nie. Chránia naše zákony dostatočne lesy na Slovensku? Ja to hodnotím tak, že asi najhoršie obdobie za posledných 100 rokov bolo v roku 2004, bola veľká kalamita v Tatrách, aj vo Vysokých Tatrách, aj v Nízkych Tatrách. A potom boli akoby likožrútové kalamity a často sa to využilo ako nejaké zámienky na veľké ťažby. Takže naozaj mnoho tisíc hektárov starých lesov bolo vtedy vyrúbaných. Teraz už tá situácia sa trošku mení, to trvalo viac ako 10 rokov, taká veľmi intenzívna ťažba. To, čo je pozitívne, je, že vlastne sa začína diať nejaká reforma národných parkov, takže hlavne v tých národných parkoch tá ťažba sa obmedzila. My stále na Slovensku nemáme národné parky také, ako sú bežné vo svete, že sa tam neťaží, nepoľuje, nestavia, nerobia sa takéto aktivity. U nás je to také zatiaľ možno na 1/4, ale niečo sa deje, ako nejaký pozitívny smer tam je teraz. Čiže je to troška lepšie? Áno, niektoré parky viac, niektoré menej. Schválila sa zonácia napríklad na Muránskej planine, takže tam je to výrazne lepšie, ako to bolo predtým, ale niektoré ďalšie územia ešte nemajú zonácie alebo neprešli všetky tie štátne pozemky ešte pod správy národných parkov, takže tam je to stále takto nejako. Zonácia by mala docieliť lepšie manažovanie národných parkov a tým prispieť aj k ich vyššej ochrane, teda k ochrane prírody a predovšetkým lesov. Takto by sme sa mali konečne priblížiť medzinárodným štandardom, kedy 50% národného parku je bez zásahu človeka. To ale prispieva ku konfliktom medzi ochranármi, lesníkmi a obcami. Okrem toho sa samotná zonácia stáva predmetom boja záujmových skupín a politikov. Dôkazom toho sú aj veľmi znepokojivé praktiky vládnej garnitúry, ktorá zišla z parlamentných volieb zo septembra 2023. Zdanlivo správne smerovanie v ochrane prírody odvtedy opäť dostáva poriadne na frak. Čo sa týka stavebnej činnosti, tak u nás asi najvypuklejšia je Demenovská dolina, kde ja si myslím, že to už dávno presiahlo nejaké kapacity, že tam my sme mali vedieť kedysi dávno, pred desiatkami rokov, že koľko chceme, aby tam bolo tých hotelov, koľko chceme, aby aut tam chodilo, koľko je tam vody vôbec, aby to všetko mohlo fungovať, alebo aká je prístupnosť ciest, lebo tam sú všetky tieto veci prekročené, vlastne tam sú kolóny a znečistenie vody a úniky tej znečistenej vody z kanalizácie do jaskynných systémov, ktoré sú extrémne vzácne a toto sa tam deje. Dosť často tie veľké projekty si tí developeri presadia preto, že s nimi tí úradníci spolupracujú. A ja si myslím, že my by sme sa aj ako občania nemali vyhovárať len na nejaké zákony, ale volíme si starostov. Bez starostu v nejakej obci sa nikdy v živote v katastri tej obce nemôže nič postaviť. Ako výtvarník sa snažím s touto závažnou problematikou pracovať a približovať ju ľuďom. Aj preto vznikla Žatva. Jedna z multimediálnych inštalácií, ktorej sa venujem spomínanej problematike. 3D vizuál, ktorý v svojej podstate funguje ako počítačová hra s rôznymi detailmi a ktorý sa dostáva do pohybu skrz interval odlesňovania vo svete. Číslo, ktoré vidíte, zobrazuje hektáre zoťatých a spálených lesov na zemi v danom roku. Mení krásnu lesnatú krajinu na mŕtvu pustatinu a môžete tu vidieť aj reálnu sekeru. Už spomínané fakty o smutnej histórii islandských lesov ma viedli ku ďalšiemu nápadu, ako by som mohol túto tému posunúť ďalej. Posunúť zo Slovenska na Island a prepojiť tak tieto dva odlišné svety. Na jednej strane si uctiť to najvzácnejšie, čo na Slovensku máme a ukázať to svetu. Na druhej simulovať lesnatú krajinu na Islande a to všetko cez svetelné projekcie priamo v teréne. Islandskej divočine. S hlavným posolstvom, že keď sa bude na Slovensku ničiť naše prírodné bohatstvo naďalej, tak sa môžeme dostať do bodu ako Island a cesta naspäť bude extrémne obťažná.
Aj keď som s mojou dobrodružnou povahou absolvoval množstvo výprav, predovšetkým po slovenských horách a lesoch, a nemám núdzu o rôzne zábery, tak pre tento projekt, konkrétne pre projekcie, potrebujem dlhé statické videá, ktoré treba natočiť. Hľadám tak rôzne typy lesov v rôznych kútoch Slovenska. Je polovica marca a kým sa za oknami krmia vtáky, ja sa začínam intenzívne pripravovať na plánovanú cestu. Technika na dokumentáciu bude nesmierne dôležitá, keďže všetko treba zaznamenať. Powerbanky, nabíjačky, baterky, sada klopových mikrofónov, všelijaké náhradné diely, dron, objektívy od širokého po supertele, samozrejme ku tomu kamery a tak ďalej. Kvôli obmedzenému rozpočtu, ale aj osobnej slobode a flexibilite budem musieť zvládnuť ako realizáciu, tak aj dokumentárnu stránku celého projektu sám. A na to myslím predovšetkým aj pri výbere techniky. Nesmú teda chýbať statívy, LED svetlo, ale hlavne aj projektor, ktorým budem premietať zábery slovenských lesov. Ku technike balím samozrejme aj nevyhnutné oblečenie, stan, ale aj expedičné vybavenie. Auto. Veľmi dôležitý prvok, ktorý bude slúžiť predovšetkým ako transport, generátor na poháňanie projekcií, ale aj ako útočisko a ubytovanie v teréne. Náhradná autobatéria, nutné náradie, kompresor, ale aj platforma na spanie idú ako prvé. A po vzore Tetrisu ukladám všetko ostatné. Súbežne s východom slnka je čas ísť, keďže mám pred sebou ešte kus cesty. Vyrážam z najsevernejších kútov Slovenska, z rodnej Oravy. Tu začína moja výprava, ktorá bude trvať približne 2 mesiace. V prvej etape cesty sa musím dostať cez Poľsko a Nemecko do mestečka Hirsels na severe Dánska, odkiaľ vyráža ďalší transport cez more a oceán až na Island. Vzhľadom k situácii je pozemný transport tá najefektívnejšia voľba v každom ohľade. Možno len namáhavejšia, čo sa týka času. Ale v mojom prípade pre realizáciu projektu to je určite nevyhnutné. Okrem toho, takto to je väčšie dobrodružstvo. Tam ešte ale nie sme. Mám pred sebou stále kus cesty a aj keď som sa na realizáciu projektu pripravoval, tak mám v hlave okrem nadšenia aj množstvo obav a pochybností. Veľmi dôležitý bude výber toho miesta, výber toho, kde budem, ako budem projektovať. Neviem, do akej miery bude dostatok tmy, do akej miery bude ten projektor zvládať, ale samozrejme bude treba čo najmenej členitý povrch, čo najmenej tmavý povrch, technické vybavenie a problémy v rámci nejakého spustenia projekcie z auta. Vyzerá, že to ide, bude to možno náročné v teréne, bude náročné sa pri tom natáčať, uvidíme, čo prinesie cesta, čo prinesie tento projekt. Severozápadné pobrežie Dánska. Súčasť bývalej obrannej línie Atlantického valu s množstvom nemeckých bunkrov z druhej svetovej vojny. Niektoré sa pri zosuve pôdy dostali až do mora. Je to ale aj oblasť, odkiaľ mi vyráža ďalší transport na Island. Nie je to moja prvá cesta týmto trajektom. V minulosti som sa ním už plavil. Čo v tejto chvíli ešte neviem, je, že o rok kvôli projektu ním pôjdem opäť. Čo teraz ale viem, je to, že ma čaká kvalitná niekoľkodňová morská choroba. Najskôr cez Severné more, popri škótskych Shetlandoch, postupne sa plavíme cez Severný Atlantický oceán a tak ďalej až na Island. Prečo ale nevyužiť trasu a nestráviť nejaký ten čas aj na Faerských ostrovoch?
Ide o skupinu malých ostrovov, ktoré sú v súčasnosti autonómnou oblasťou Dánskeho kráľovstva. V minulosti, okolo roku 700, boli ostrovy osídlené írskymi mníchmi. Niekedy v období 8. a 9. storočia ich ale osídlili norskí vikingovia a neskôr boli pripojené k Norskému kráľovstvu. S priemerne 283 daždivými dňami v roku, vetrom, ktorý vie nabrať extrémne na sile, s chladnou a vlhkou klímou, vedia byť Fajerské ostrovy nesmierne drsnou a nespútanou krajinou. Napriek tomu je jednou z najkrajších, akú som kedy navštívil. S rozmanitosťou vtáčej ríše, a s množstvom oviec, ktorých tu je približne 2-krát viac ako ľudí. Nie náhodou sa tieto ostrovy volajú aj Ovčie ostrovy. A sú naozaj všade. Čo tu ale nie je, to sú lesy. Všeobecne, na ostrovoch je v súčasnosti veľmi málo drevín a žiadny pôvodný les. Podľa archeologických nálezov, hlavne v podobe kmeňov bries, borievok alebo liesok, je preukázateľné, že lesy tu boli bežné do príchodu vikingov, ktorí ich tak ako na Islande, tak aj tu úplne zničili. Ide o takmer zhodný scenár ako v prípade Islandu. S tým rozdielom, že Fajerčania nevyvíjajú až takú snahu o opätovné zalesnenie v porovnaní s Islandom. Aj keď postupne aj tu táto činnosť narastá na popularite. Z ďalších štúdií vychádza, že tu rastli aj jasene, lipy, jarabiny, jelše, bresty, duby a borovice. V súčasnosti sú za pôvodné dreviny považované iba vrby, borievky a divoké ruže. Nie je náhoda, že som si práve tu spravil zastávku. A aj keď sa nedajú spochybniť moje tulácké chtiče, tak prioritne chcem využiť túto krajinu, aby som ju zahrnul do projektu a virtuálne to tu zalesnil slovenskými lesmi. Nie som tu prvýkrát. Ostrovy mám kvalitne zmapované, ale žiadne oblasti, ktoré by som v mojom ponímaní nazval les, som tu nevidel. Nájdu sa tu ale miesta, niečo ako malé parky s výskytom drevín, háje, lesíky. Na ostrovoch ich je niekoľko, ide ale o veľmi malé plochy. Tých zákonom chránených tu je 16. Jeden z najvýraznejších, ktorý by mohol ako tak pripomínať les, je tento. Malý lesnatý haj s názvom Kunoj Park, ktorý sa nachádza na nenápadnom rovnomennom ostrove Kunoj. Jeho založenie sa datuje od roku 1914. Sú tu vysadené napríklad smreky, brezy, ale aj jasene. Aj keď je voľne prístupný, tak je po celom obvode oplotený, aby bol chránený pred nenasytnými ovcami. Atmosféra po vstúpení dnu mi dáva aspoň na chvíľu pocítiť, že som naozaj v lese. Je to ale iba kvapka v mori toho, čo tu predkovia zničili a čo sa podarilo za storočia obnoviť. Ťažko zhodnotiť, či ľudstvo niekedy ešte zažije zalesnené Fajerské ostrovy. Asi skôr nie. Hľadám preto aj tu lokality, ktoré by sa aspoň na okamih mohli stať lesom. Nájsť tie vhodné miesta nie je vôbec jednoduché. Veľmi rýchlo som zistil, že realita je úplne iná, ako sa zdala z poholia domova. Okrem toho, tu už niekoľko dní v kuse prší, sneží a všetko dokopy, čo komplikuje realizáciu projekcií v teréne. V skúmaní lokalít ma to ale neodrádza. Stále hľadám vhodné spoty na projekcie, ale zdá sa byť, to je náročnejšie, ako som myslel. Farba projekčnej plochy by bola aj dobrá, lebo je zasnežená, je biela, ale nájsť vhodné miesto, čo sa týka vzdialenosti a hlavne počasie tu je zatiaľ dosť divoké na takéto niečo.
voda. Všade. Potenciálne vhodných miest budúceho virtuálneho zalesnenia som našiel niekoľko. Dnes by sa mal konečne ukľudniť dážď, tak s príchodom tmy sa pokúsim spustiť prvú projekciu. Tu je počasie ale veľmi nevyspytateľné, tak mi ostáva len dúfať a využiť každý neupršaný okamih. Po 3 dňoch stáleho dažďa, kedy neprestalo pršať, naozaj ani na chvíľu, non-stop 3 dní pršalo, tak dneska je od obeda tak relatívne lepší deň, čo sa týka dažďov. Takže idem na stanovisko skúsiť prvú projekciu, teda mám troška sklz kvôli turistike, ale už sa pomaly zotmieva a mám ešte 45 minút, kým tam dojdem. Musím si nachystať veci a som naozaj zvedavý, či to bude v pohode, či tam budú nejaké komplikácie, čo sa týka ľudí alebo prostredia. Neviem, bude to prvý pokus, uvidíme, čo to dá a čo môžem očakávať od toho. A to rytí. Trepocen sa neviem kde hore. Ešte čakám do väčšej tmy, nejaké náznaky som už videl na tej stene, neviem, či to nie je veľmi ďaleko. Je to taká prvá skúška, takže uvidíme, čo z toho bude. Už je tma, nie je to úplne najviditeľnejšie, ale na zázname to celkom fajn vidno aj voľným okom. Jedine cez fotografiu, video to veľmi nezachytí. Aj to môže byť lepšie, ale taká komplikácia, že sa mi pokazil očividne fotoaparát, ten najzákladnejší, ten najhlavnejší a neviem, či to budem nejak musieť kupovať, opravovať na novo, neviem. Ale už balím, už je fakt zima, už pôjdem preč a zatiaľ. Prvý pokus pre slovenské lesy vo Fajerskej krajine síce mal svoje čaro, ale ukázalo sa, že je stále čo zlepšovať. Nezaobišlo sa to bez počiatočných problémov. Odniesla si to hlavná kamera, bez ktorej som nevedel spraviť dostatočný záznam. Našťastie nešlo o vážnu poruchu, ktorú sa mi podarilo napraviť, a tak som pripravený po počiatočných nezdaroch na lokalitu číslo 2. Počasie je zdanlivo stabilné, tak sa presúvam na susedný ostrov. Poučený z nezdarov predchádzajúceho dňa sa pripravujem na ďalšie premietanie. Prístup s autom a jeho vzdialenosť smerom ku kopcu, minimálne svetelné znečistenie, dostatok tmy a ako tak stabilné počasie. To sú základy, na ktorých treba staviať. Pripájam sa na menič napätia. Ťahám kábel. Čakám, kým sa zotmie a rozkladám mediálne stanovisko. V zime, tme, sám a tisíce kilometrov od domova. Kus domova ale nesiem so sebou a prepájam ho s touto nehostinnou krajinou. Aj keď tieto fajerské lokality žierili slovenskými lesmi v oboch prípadoch iba niečo vyššie hodiny, tak v ich kronike času
ostanú vpísané navždy. Takisto aj vo mne, na zážitky počas realizácie a na pohľady žiariacich lesov v tejto nespútanej krajine verím, že nikdy nezabudnem. Silno som dúfal, že takto obohatím aj iných náhodných okoloidúcich. Je ale pravdou, že vhodné miesta boli odľahlejšie a nočné hodiny tiež neprispievali k obecenstvu. Tých pár ľudí, ktorí išli okolo, týchto očividne nezaujalo a nepristavili sa ani len na chvíľu. Nastal ale čas posunúť sa ďalej na sever do finálnej destinácie virtuálneho zalesňovania. Poďme si ale najprv pripomenúť, ako to bolo s lesmi na Islande v minulosti a ako k ním pristupujú súčasné generácie dnes. Pre odpovede som putoval do islandského mestečka Selfoss za Hreinom Oscarssonom, vedúceho oddelenia národných lesov Islandskej lesnej služby. When the settlers came to Iceland around the year 870, we don't know exactly when they came. At that time, Iceland was covered with birch woodlands. And we think about 40% of the country might have been with some kind of birch. I mean, some of the trees were up to probably 15 meters tall, and also closer to the coast it was probably a lower shrub. And then when the Vikings came, they brought their animals with them. They also began to cut down trees. So in the first centuries they sort of removed birch probably from large parts of the lowlands where they are settled down. But when we came into the 19th century, we only had about 0.5% of birch. So there were almost no forest left. So there was a lot of talk about stopping this deforestation and reclaiming the woodlands in 1800. And in the end, the first act was set down in 1894 to protect the forest. And the sheep, they prevented the regeneration because they ate all the small trees. We couldn't regenerate any forest without the fences. People didn't know better at that time. The aim of the state is to reclaim about 5% of the birch woodlands within the next decades. We have 1.5% birch woodlands today. We are going to go up to 5% at least. But the planting is another thing. Planting exotic species like these. We have 0.5% coverage of planted forest today in Iceland, and the aim is to go up to maybe 1%. It's about 2% of Iceland in total where we have some kind of forest. What does forest mean to Iceland? Because I saw a lot of small trees, and these kind of areas are included in this 2%? Yeah, all of these small areas you've seen around Iceland, it's part of this 2% cover. But most important for Iceland is birch tree. The birch is very important species because it is actually quite effective. It produces seed at a young age. Even 5-year-old trees are beginning to spread out by seed. We know it can expand by natural regeneration even into the highlands. But in the future we are a bit worried about the birch on the lowlands because it's getting a bit warmer in Iceland. Global warming has effect. That means we have more insects, even the native insects, they thrive better on the birch. We have some insects that go into the leaves and eat them from inside, and we don't have any like natural enemies, not like you have in Europe. Yeah, I see. In most cases, after a few years, we probably get some natural enemies that feed on these insects. So And do you use the pesticide or? No. Is it not? It's on too big scale to use pesticides here in Iceland. But in the nurseries where they're growing seedlings, they probably use pesticides maybe once or twice during the summer if they get insects. But like in the wild forest where we are planting, we don't use pesticides. Jednu z takých škôliek som si išiel pozrieť aj ja, do tzv. Ekodedinky Sólemar. Okrem ikonických bries, ktoré tu prevládajú, vidím aj množstvo iných druhov pre neskoršiu výsadbu a iné experimenty.
Rýchlym krokom sa ale vráťme naspäť na loď, ktorá sa blíži k Islandu, kde sa paluba trajektu mení na ľadovú plochu. Je to ale len predzvesť toho, čo ma čaká po vylodení. Plavidlo si to mierí cez východné fjordy do mestečka Sedasfjordur a tam... Východný Island je komplet pod haldami snehu a podľa predpovedí ho bude ešte len pribúdať. To, že to nie je úplne sranda, si začnem uvedomovať, až keď dostanem bezpečnostnú správu ohľadom hrozby lavín a o evakuácii nedalekej oblasti. Ulice sú prázdne, po okolí sa túlajú len stáda sobov. Využívam poslednú možnosť vyšplhať sa z údolia fjordu jedinou možnou cestou, ktorá bude najbližšie 2 dní kvôli sneženiu nepriechodná. Považujem za dôležité zahrnúť aj túto časť Islandu do projektu. Preto pokračujem a hľadám tie správne miesta, ktoré by sa aj tu na okamih stali lesom. Zamrznutá krajina je tu naozaj dýchberúca. Aj keď v týchto podmienkach sa dostáva mraz nielen hlboko pod kožu, ale aj hlboko pod blatníky. Prvú islandskú noc strávim v metropole východu v meste Egilsstadir. V oblasti jazera Lagerfjord, kde kolujú legendy o obromorskom hadovi, tzv. Lagerfjordskom červovi. Miestna obdoba Lochneskej príšery, ktorú by som možno aj zazrel nebyť všetkého toho snehu. Včera pri príchode na Island ma čakal troška šok. Bolo tu o dosť viac snehu, ako som možno že čakal. Východný Island je úplne zasnežený. Prvý deň sa mi hneď podarilo zapadnúť. Našťastie ma vytiahli miestni ľudia, za čo im ďakujem. A cesty sú tu naozaj zasnežené, zľadovatele. Nie je to tu privetivé, čo sa týka ciest. Každopádne ma to z veľkej časti obmedzuje v rámci projektu, lebo veľa miest je nedostupných, s ktorými som tak trochu počítal, ktoré by mohli byť vhodné. Takže je to samozrejme znovu o hľadaní miest, o hľadaní lokalít. Dnes mám v pláne nájsť nejaké miesto, kde by som aj prespal v aute. A uvidíme, čo prinesú ďalšie dni. Každopádne sneh neobúda, skôr má ešte snežiť. Ale je pravda aj to, že aj napriek tomu, že mi tento sneh komplikuje dosť prístup k rôznym miestam, tak na druhej strane prináša plochy na projekcie, ktoré by inokedy neboli veľmi reálne. Sneh veľmi dobre chytí projekciu, takže až konkrétna situácia ukáže, či to je dobré alebo zlé. Po mrazivom hľadaní sa dostávam na miesto, ktoré by mohlo byť vhodné pre prvé islandské zalesnenie. Inokedy hlavný rušný ťah, vedúci cez hornatý priesmyk. Dnes, ale kvôli zaviatej ceste, opustená oblasť a miesto pre slovenské lesy. Snehová kalamita výrazne obmedzila možnosti, preto som rád, že som našiel aspoň toto miesto. Niečo mi našepkáva, že ani dnes nemôžem rátať s publikom.
Postupne sa stmieva. Mám posledné minúty, aby som si pripravil všetko potrebné na premietanie. Predbežne pripravujem aj pelek na spanie, keďže mi je jasné, že v noci sa odtiaľto nedostanem a budem chcieť čo najrýchlejšie zaľahnúť do pomyselného tepla. Počasie sa s príchodom noci zhoršuje. Vietor a sneženie postupne naberá na sile. Je mi ale jasné, že buď teraz, alebo nikdy ďalšiu možnosť tejto oblasti už nedostanem. Jesenný zmiešaný les z okolia Banskej Bystrice. Teraz v oblasti zamrznutého severovýchodného Islandu. Už je niečo po polnoci. Navzdory vrtochom počasia mám z projekcií dobrý pocit. Len zbaliť techniku a pripraviť sa na noc. Ale mám jedinú obavu, že ma tu nás zasype sneh a dúfam, že sa dostanem odtiaľto preč ráno, že ma nenasneží. Že cesty budú schodné a to je v podstate moja jediná obava. Tak uvidím, ako to bude ráno. To do mňa duní celú noc. Obavy sa našťastie nenaplnili. Nezaviala ma do takej miery, že by som mal problém s uviaznutým autom. Nechcem pokúšať šťastie, tak sa ešte pred cvitaním posúvam ďalej, postupne smerom na západ. A popri legende o islandskom červovi z jazera Lagefjord, tu ostáva aj legenda o tajomnom lese, ktorý sa tu zjavil na pár hodín a znovu zmizol. Postupne smerom na západ sa dostávam akoby do iného sveta. Sneh tu výrazne mizne každým ďalším kilometrom. Táto neskutočná hornatá oblasť je ku mne vľudnejšia a ponúka množstvo krásnych scenérií. Nedarí sa mi ale nájsť vhodné miesta pre virtuálne zalesnenie, miesta, ktoré by sa stali lesmi v tejto časti ostrova. Aj keď sa tu nachádza mnoho vhodných kopcov, pod nimi sa rozprestierajú súkromné farmy na oplotených pozemkoch. Teda prístup ku ním je v mojom prípade nereálny. Túto noc plány nevyšli tak, ako som si predstavoval. Nejaké vytipované miesta neboli vhodné, nedalo sa tam ostať a už mi to zobralo toľko času, že sa nedalo nikde inde poriadne ísť, hľadať po tme. Takže tak. V predchádzajúcich dňoch jeden večer skončil neúspešne takým failom. Mal som vytipované miesto, ktoré som si našiel niekde podľa mapy. Šiel som tam v rámci trasy večer a to miesto proste nebolo vhodné z viacerých hľadisk. Zatiaľ mi nevychádza ani jedno vytipované miesto. Vždycky je to o tom hľadaní v teréne, je to o tom momente. Naozaj to vyzerá inak na mapách, na internete, na Google, ako v realite a ukazuje sa naozaj už za každým, že v prvom rade si treba tie miesta nájsť. Je to o tých lokalitách, je to o tom skúmaní krajiny.
okrem toho nikdy neviem, aké vrtochy počasia ma zastihnú. Stačí prejsť pár kilometrov a ocitnem sa akoby v inom svete. Nie sú to ani 3 dni od poslednej lokality virtuálneho zalesnenia a boja so snehovou kalamitou. Tentokrát sa musím vysporiadať s dažďom. Veľakrát mám obmedzený čas pre danú oblasť. Nemôžem čakať a dúfať v ideálne počasie. Nachádzam sa tu a teraz a musím pracovať s daným momentom najlepšie ako sa dá. Miesto, ktoré som našiel, je naozaj čarovné, s riekou a protiľahlým vodopádom. Svah ale výrazne trpí zosúvom pôdy. Les, ktorý sa na ňom onedlho objaví, ho žiaľ nespevní. To je práca pre ozajstné stromy, ktoré by sa na ňom teraz ujali len veľmi ťažko. Teším sa ale z môjho prvého obecenstva. Klasická príprava pred premietaním. Stáva sa z toho rutina a každým ďalším zásahom cítim väčšiu mentálnu stabilitu v tom, čo robím. Predsa len som v cudzej krajine, na neznámych miestach a nikdy neviem, čo môžem očakávať. Možno aj preto ma to čím ďalej tým viac láka byť súčasťou novej zalesnenej oblasti a nabáda ma to intenzívnejšie vstupovať do projekcií. Spomedzi všetkých záberov sa najviac hodí tento. Les z oblasti nízkych Tatier skoro zhodne kopíruje tvar svahu a reálny vodopád perfektne doplňa kompozíciu. Každé miesto je iné a niečím špecifické. Zaplávať si v polnočnom svetle pod úpetím slovenského lesa a islandského vodopádu? Prečo nie? Kiež by to bola jedna z povestných islandských termálnych riek. Termálna rozhodne nie je. Je ale pomerne plitká na plávanie a okrem toho aj kvalitne ľadová. Po krátkom osviežujúcom nočnom kúpeli mi na dnes stačilo a sťahujem sa na noc do auta, kde je aspoň o niečo teplejšie. Po sviežom kúpeli sa budím do rovnako sviežeho rána, po ktorom je čas opäť sa vydať na cestu za ďalším zalesnením. Postupne sa dostávam na poloostrov Snæfellsnes, do národného parku Snæfellsjökull. Po pár dňoch skúmania oblasti pod ľadovcom a stratovulkánom v jednom, tu po stopách Žila Verna žiaľ nenachádzam vstup do stredu zeme. Nachádzam ale vhodné miesto pre ďalší digitálny zásah. Začína sa opäť prejavovať silný vietor. Podobný ako pri prvej islandskej projekcii, keď mi strhol stoličku s laptopom, takže... Musím niečo vymyslieť, postavil som si auto proti vetru, aby mi robil závetrie, skúsim tam nejak postaviť projektor. Je to aj o tom počasí, o všetkom, aj keď teraz to je veľmi kruté, čo sa týka vetra. Boj s vetrom naberá na intenzite a komplikuje aj takú základnú vec, ako pripojenie meniča napätia na autobatériu. Nehovoriac o stabilite projektoru na statíve, ktorý sa tu snaží dosiahnuť nemožné. Premietať krásy slovenských lesov uprostred islandského hurikánu. Aj keď zavetrie auta plní svoj účel, ale zhruba tak na 75%. Opäť som sa ulakomil na scenériu s horským vodopádom, ktorý sa miesi s trochu roztraseným zmiešaným lesom priamo zo srdca Európy.
Vyšľahaný vetrom a spuchnutý sa budem v nedalekom kráteri. Som ale rád, že posledné lokality, aj keď len zdanlivo a na krátky čas, zasvietili životom v podobe slovenských lesov. Konkrétne kopce boli naozaj ďaleko od toho, aby sa na nich ujali reálne stromy. Ako to je teda s tunejšou pôdou? Z posledných dní je zjavné, že nemá tie správne parametre. Napriek tomu stromov na Islande pribúda. Kľúčom k jej rekultivizácii je táto invazívna rastlina. Lupinus notcatensis, teda tzv. Vlčí pôb, pôvodom zo Severnej Ameriky. V zime skoro neviditeľný, dáva o sebe vedieť až v letnom období. Opäť sa pýtam Reina Oskarsna. What does Alaska lupin do to the soil? Is it good for future forests or? Yeah, soils in Iceland, they are formed by volcanic activity. So we have a lot of ash and we have strange clay, and those clays, they hold on to organic matter and nitrogen and phosphorus. So when you start on like barren soils and want to grow something, you have to fertilize in the beginning to get the system starting. And one of the ways they figured out decades ago was to import a plant from Alaska that fixates nitrogen from the air. Nitrogen fixing species, they have like nodules on the roots that do that. But they also release phosphorus deep down in the ground and bring up to the surface. So the Alaska lupin is a plant that can survive on very bad soil, and they actually improve the soil. So it was both the Forest Service and the Soil Conservation Service that spread it over like big barren areas, seeded it out on purpose to reclaim the soils. But the lupin is quite strong plant and grows tall, but it improves the soil, but it takes decades. And then when it has actually formed like good soil, we have other species coming in, and we also use it for planting. So we like use soil preparation, going to lupin fields and plant then trees. And the trees, they grow double as fast or even more when you plant it into lupins than on the barren sites. It's good for the bees actually, because you can see the bees on the flowers, and these flowers, they thrive well here because of the lupin. Creates a good soil. Spätným skokom v čase pokračujem v zalesňovaní. Symbolickom, pri ktorom nepotrebujem rekultivovať pôdu. Ja potrebujem vhodné miesto a tmu. Deň za dňom beží a mňa kroky dovedli do časti Islandu, ktorú by som bez vyčitiek mohol nazvať juh. Do oblasti termálnych prameňov a riek, kde teplé výrony kontrastujú s ľadovým vetrom a vytvárajú jedinečnú atmosféru. Po kombinácii pešieho a motorizovaného skúmania nachádzam opäť to správne miesto. Svah, ako u väčšiny predošlých lokalít, tak aj tu postupne podlieha zosuvu pôdy. Pravdepodobne aj tu v minulosti rástli brezy. Dnes už len tráva. A onedlho zmiešaný les z oblasti Veľkej Fatry. Miesto to je opäť pekné, žiaľ ostnatý drôt ma nepustí bližšie ku projekcii. Dnes mi to ale nevadí. Po dlhšom čase to bolo nadmieru pokľudné premietanie bez výraznejších vrtochov počasia.
aj keď noci sú stále spravidla mrazivé. Čo je naozaj cítiť, hlavne ak ju strávite v stane. Asi trocha mrzlo v noci. Hľadanie tých lokalít naozaj, človek ide nejakú cestu, potom je zrazu uzavretá. Stále tu nie sú úplne super podmienky. Do vnútrozemia sa človek ani reálne nedostane na vlastnom aute, aj keď máš štvorkolku. Musím ísť ďalej a hľadať ďalej. Tunajšie aprílové podmienky ma pustili naďalej do tesného zavetria severnej strany stále aktívnej sopky Katla, ukrytej pod ľadovcovou čiapkou, kde som strávil noc. Vhodné projekčné miesta som tu nenašiel, tak sa posúvam bližšie k pobrežiu. Na jedno sľubné miesto, ktoré som si vyhliadol počas predchádzajúcich dní. Táto lokácia na juhu ostrova, na juhu Islandu, vyzerá to, že v minulosti tu mohli byť lesy, teraz sú tu pastviny, hlavne pre kone. Vrch kopca vidieť, že tam pôsobila nejaká erózia aj na ostatných kopcoch. Čiže z lesnatej krajiny sa stala nejaká pastvina. A ja sa tu pokúsim teda dneska večer projektovať slovenské lesy. Tento zásah pridávam do série pokľudných, kedy nie je nutné bojovať so živlami. A ostáva aj priestor na opätovné posedenie vo svetle veľkofatranského lesa. Z virtuálneho lesa sa na okamih presuňme do toho reálneho, na Slovensko, kde sa snažím zúročiť všetky nadobudnuté znalosti. Aj keď podobností nachádza mnoho a aj poučenie, ktoré vychádza z islandského príkladu, sa dá aplikovať aj u nás, tak to, čo znamená pre nás les, sa líši s obrazom prirodzeného lesa na Islande. To platí aj pre rozdiely v princípoch a potrebe zalesňovania v oboch krajinách. Ono aj s tým sadením, čo si spomínal, ono je to dosť problematické, trošku možno šokujúce pre ľudí, ale sadiť stromy v lese tomu lesu naozaj nepomáha. Lebo ono to funguje tak, že keď necháme nejaké územie tak tam vyrastú stromy. My nepotrebujeme tie stromy sadiť. Pomoc prírode je, keď sadíme nejaké ovocné stromy alebo nejaké aleje popri polnej ceste, tak to je v poriadku. Ale vysadať stromy v lese, aj keď je tam rúbanisko, nie je pomoc prírode. Les ako ekosystém jednoducho nie je možné vysadiť, on môže vzniknúť v nejakom procese a ten proces bohužiaľ trvá stovky rokov. A to sa týka ale aj tých našich lesov, že vlastne my keď sme zničili nejaké staré lesy a vysadíme tam stromy, to neznamená, že tam je les. A hluchaň tam treba nežije a žiť tam bude. Na papieri je tam les, je to lesný pôdny fond, v štatistikách je to les, ale hluchaň si to nemyslí. Aké máš informácie o tom, že ako to bolo na Islande s tými lesmi? Ja si to predstavujem tak, že je to trošku podobný prípad ako u nás napríklad v Tatrách na hornej hranici lesa. Tam tiež sa kedysi páslo na tých holiach a vlastne tí pastieri vypalovali lesy smerom nadol. Čiže napríklad v Tatrách sme mali limbové lesy. Tie lesy borovice limby na 98% sme zničili v predchádzajúcich stáročiach. A teraz sa to tam veľmi pomaly vracia späť, lebo sú tam extrémne klimatické podmienky, je tam chudobná pôda a vlastne ten les sa vracia len veľmi pomaly. Tá horná hranica lesa bola vyššie, čiže vlastne tie horské polohy, to je podobné ako Island. Že vlastne tam sú tie extrémnejšie podmienky a ťažko sa tam ten les vracia.
Ani akože niekedy nie je nutné, aby sa tam vrátil, ale jednoducho je to nejaká paralela. Môžeme teda istým spôsobom skončiť ako Island, že naozaj, že už sa tak vyrúbia, alebo tak sa zmení tá štruktúra pôdy, že to bude veľmi náročné, ba až fakt nereálne. Vraveli sme už v niektorých príkladoch. Ale myslíš, že by to hrozilo do budúcna? Myslím si, že na Slovensku je pomerne málo takých lokalít, kde to hrozí reálne. Tu skôr hrozí vlastne ten úbytok biologickej rozmanitosti toho lesa a to, že ten les napríklad nezadržiava tak vodu ako kedysi a to, že tie naše lesy nejakým spôsobom degradujú vplyvom ťažby dreva, to okrem iného má tie dopady aj na tie zvieratá, aj na tú vodu, aj napríklad na schopnosť lesa sťahovať oxid uhličitý z atmosféry. Vďaka našej stredoeurópskej polohe a klíme to vyzerá tak, že nám zatiaľ nehrozí islandský scenár. Aj keď podobností nájdeme viacero, ako aj to, že papier znesie veľa. To, čo ale hrozí a prebieha aj v tejto chvíli, je, že nezvratne strácame staré lesy a ich nenahraditeľné fragmenty, často kvôli neodbornej a neuvedomelej ťažbe. Na rozdiel od Islandu, ktorý už prišiel o všetky pôvodné lesy a teraz sa ich snaží vrátiť späť. Doba a klíma sa mení a to, čo tam nebolo možné kedysi, je možné dnes. Zmenil sa ale aj môj pohľad. Vnímanie islandských lesov na začiatku mojich ciest sa zásadne líši od súčasného pohľadu. Jedno rýchle porovnanie, ktoré bude hovoriť za všetko. Prostredie, v ktorom sa pohybujem, je národný les Hallormstadur, ktorý od pohľadu pôsobí ako forma lesa, na ktorú sme zvyknutí v strednej Európe. Je to ale les vysadený prevažne z nepôvodných druhov drevín, ktorý je bez pochyb veľkým úspechom Islandu. Nachádza sa tu množstvo krásnych zákutí a ekosystémov, ktoré tu rokmi vznikali. Je ale predurčený na lesné hospodárstvo, rekreáciu alebo iné experimenty. Niekedy to tu prebieha všetko súčasne. Naproti tu je les Burfels, ktorý pozostáva z nahusto rastúcich pôvodných druhov bries a vrbových húštin. Teda často spomínaná breza je pre Island podstatou pôvodného obrazu lesa. Hustý brezový porast nízkeho vzrastu, pripomínajúci skôr húštinu. Les, v ktorom by ste sa poprechádzali len ťažko, môže pre nás nespĺňať predstavu prirodzeného lesa. Pre Island to je ale to najvzácnejšie. So it's not like our aim to go into old birch woodlands and plant other tree species. Those birch woodlands are protected from. And what kind of the trees is for management? Yeah, we have both Sitka spruce, Siberian larch, lodgepole pine, and poplars, black cottonwood. We even have Norway spruce from Norway. These species are used for utilization of timber. Mostly it's used for panel, but they also been making timber for small buildings. And then they make a lot of wood chips for that. That's used for trails or covering flower beds or whatever. Most of the national forests are used for harvesting and protection, but some of the national forests are just left as a natural regeneration of birch woodland, and we will not harvest those in the future. It's also, the national forests are used for experiments in all kinds of tree growth and which tree species we can grow in Iceland. So we have a lots of experiments within these national forests. Kruh uzatvára posledná lokalita zalesnenia neďaleko najväčšieho islandského ľadovca, ktorý je celý súčasťou Národného parku Vatnajökull. Najväčší, ale pomerne mladý ľadovec je neuveriteľné dýchberúce miesto. Je ale aj veľkým ukazovateľom klimatických zmien. Svoje maximum dosiahol koncom 19. storočia, odvtedy sa postupne zmenšuje. V posledných dekádach jeho topenie naberá výrazne na intenzite. To by bolo ale už na iný príbeh. Ja sa z jeho ľadovej plochy presúvam na viac dostupné miesta, kde by sa dala zrealizovať finálna simulácia slovenského lesa.
Nedaleko topiacich sa ľadovcových tokov nachádzam opustenú konskú ohradu a nad ňou kopec s bralom. Po odskúšaní kompozície a viacerých lesných scén sa opäť naviac hodí známy zmiešaný les. V každom prostredí ale iný, tentokrát dokonale obrastá skalnaté útvary. Kolmejšia stena kopca rovnomernejšie zachycuje svetlo projektoru a tak sa záverečná projekcia blíži dokonalosti. V porovnaní s prvým fajerským nezdarom to je naozaj veľkolepý záver. Je ale škoda, že posolstvo ostáva zhmotnené len v rozmere mojich spomienok a tohoto filmu. Posledné reakcie ľudí som zaznamenal ešte na Fajerských ostrovoch. A tie boli vlastne také nejaké. Síce krásne, ale odľahlé miesta a aj neskore večerné hodiny, ktoré sa s príchodom polárneho dňa stále viac a viac prehlbovali, to všetko zvyšovalo nepravdepodobnosť publika. Tento rozmer ma z ďalekého juhovýchodu presúva na západ do hlavného mesta. Do rezidenčných centier najstaršej umeleckej organizácii na Islande SEAM, ktorá mi počas realizácie projektu poskytla zázemie a kde som mohol aspoň v prezentačnej a inštalačnej forme obohatiť aj širšie publikum so zalesnením minulosti. Teraz tu behám na okraji ľadovca Vatnajökull s poslednými lúčmi slovenských lesov. Realizácia projektu to bola veľmi intenzívna, často neľahká, od veterných Fajerských ostrovov, mrazivého, bieleho, ale aj zeleného Islandu, až po množstvo času stráveného v divokých zákutiach stále nespútaného Slovenska. Island je pre nás učiteľom. My máme šancu sa z jeho chyb poučiť. Učí nás, aké krehké je všetko živé, ako rýchlo môžeme prírodu zničiť a ako ťažko ju potom obnoviť. Kedysi holé hory Islandu sa znovu pomaly zahaľujú do zelene. Je to dôkaz toho, že aj napriek krehkosti má príroda úžasnú schopnosť obnovy, ak jej dáme šancu. You are lucky in Slovakia. You have more species, tree species to select from. You have probably some mountainous forest close to what you would call natural. And I think it's important to have those and protect those for the future. We are always discovering new bacteria, new fungi and stuff like that. And you don't find those usually in the planted forests. So it's a probably important source for the future to keep those old growth forests. Lesy sú našim prírodným bohatstvom, sú našim domovom, našimi pľúcami, našou budúcnosťou. Mali by sme si ich vážiť, chrániť a obhospodárovať uvážlivo. Tak, aby tu staré lesy a divoká príroda v nich boli nielen pre nás, ale aj pre budúce generácie.